Milí kolegovia, som veľmi rád, že sa konečne po dlhej práci podarilo spustiť túto aplikáciu. Takže najskôr vás prevediem úvodom, registráciou a základným používaním, ako sa dá používať aplikácia. Takže v prvom rade vám musím poslať pozvánku, alebo teda administrátor, v tomto prípade som to ja, ale neskôr to bude možno niekto iný. Tak administrátor vám musí poslať pozvánku na váš e-mail. Táto pozvánka vám príde na e-mail, treba si dať pozor, je tam aj napísané viacej rád, alebo je tam napísané, že odkaz je možné použiť len raz. Takže ak nemáte práve teraz čas na registráciu, tak to nechajte na neskôr, ale nie na veľmi neskôr, lebo odkaz má určitú platnosť a keď vyprší, tak už sa nedá cez tento mail prihlásiť. Treba kliknúť na odkaz, ani nie tento, ani tento, ale ten dlhý odkaz, ktorý je na spodku e-mailu. Po kliknutí vás presmeruje na registračný formulár. Ako vidíte, váš e-mail je predvyplnený. Môžete ho zmeniť, ale neodporúčam to, lebo to nebude fungovať. Zvolite si užívateľské meno. V prvom rade vás musím upozorniť, že tieto používateľské mená sú dôležité, lebo na základe nich sa budeme identifikovať, takže si nezvolte užívateľské meno, ktoré nikto nespozná. Následne si musíte zvoliť heslo. Toto heslo musí spĺňať určité kritériá. Ak nepoužívate Password Manager, možno by ste sa nad tým mali zamyslieť. Poprípade, ak niekedy budete chcieť, sa ma opýtajte, aby som vám vysvetlil, ako Password Manager funguje. Nebudete musieť riešiť heslá. Takže registrujete sa. Po registrácii si musíte vybrať skupinu. Je tu napísané, že toto rozhodnutie nemôžete neskôr zmeniť. Je to pravda len čiastočne. Zmeniť toto rozhodnutie môže administrátor, takže ja alebo v budúcnosti nejaký iný administrátor. Teraz si pre účely tohto videa zvolíme skúšobnú skupinu a dám pokračovať. Tým sa náš skúšobný používateľ Janko Mrkvička dostal na úvodnú stránku. V prvom rade, ak chcete, nie je to povinné, ale môžete po kliknutí tuto na avatar, to je fotka profilov, a si môžete kliknúť na položku váš profil. Tu si môžete zadať svoje meno. Pomôže to v budúcnosti a odoslať. Týmto sa vaše meno uloží. Už ho nie je potom možné zmeniť. Ak si chcete zadať profilovú fotku, dáte iba zmeniť, vybrať súbor. Vyberiete si súbor, dám svoju fotku, nahrať nový obrázok. Avatar sa nahráva, fotka je pomerne veľká, takže chvíľku to trvá. Vyberiete si predvoleného avatara, ako vidíte, už je tu moja fotka. Ďalej, taká základná vec, ktorá sa nám to zobrazuje, je táto vrchná lišta. Ja aj v prvom rade by som ešte chcel upozorniť, že samozrejme web je robený primárne s tým, že ho budete používať na mobile, takže na mobile sa zobrazuje pekne, trošku inak. Tieto lišty sú pod sebou, ale však to sami uvidíte. Všetko, čo vám dnes ukazujem, sa dá robiť aj z mobilu. Webová stránka je v 3 rečiach. Tieto jazyky sa automaticky zvolia podľa toho, ktorý jazyk používate vo svojom prehliadači. Ak to je slovenčina, zvolí sa slovenčina. Ak žijete v nemecky hovoriacej krajine, tak sa zvolí nemčina. Inak sa zvolí angličtina. Tento jazyk môžete kedykoľvek zmeniť. Ako vidíte, teraz som zmenil na angličtinu, ale nechám si ju v slovenčine. Takže v tejto lište sa mi zobrazujú, koľko mám čiarok, koľko sú moje čiarky. Momentálne mám 0, lebo som sa len registroval a plánovač alebo administrátor ešte nezadal počet čiarok, ktoré mám. Toto číselko vedľa
je priemerný počet čiarok, respektíve honorárov v skupine. A tieto čísla sú zelené alebo červené podľa toho, či sa nachádzate nad priemerom alebo pod priemerom. 0 je samozrejme pod priemerom. Keď kliknete na ukázať skupinovú tabuľku, ukáže sa vám tabuľka všetkých členov skupiny. Tu vidíte prehľadne každý člen skupiny, koľko má čiarok, vidíte poradie. Vaše meno bude zvýraznené takto sivým pozadím. Môžete si zoradiť podľa pozície, AS je asistent alebo zástupca, TT je tuty, alebo podľa mena, podľa čohokoľvek, zostupne aj vzostupne kliknutím na dané tlačítka. Potom skrieme skupinovú tabuľku. Ďalej sa vám tu zobrazuje aktuálny týždeň. Ak práve aktuálny týždeň nepredbieha, táto kolónka tu nebude. To znamená napríklad cez víkend, keď nemáme žiadnu službu, tak tá tam nebude zobrazovať aktuálny týždeň. A takisto píše, kedy končí tento týždeň. Následne je tu najbližší týždeň, kde sa píše, kedy sa začína. Táto položka, k tej sa potom ešte vrátim, tu sa zobrazujú vaše rezervácie a maximálny počet rezervácií v danej skupine. Automaticky sa zvolí toto číslo na 3, ale už je na jednotlivej skupine, ako toto číslo zmení. Toto číslo môže neskôr zmeniť plánovač na ľubovoľné číslo, môže ho dať aj neobmedzené. Takže ďalšia lišta, samozrejme z týchto vieme kliknutím na názov týždňa sa presunúť priamo na daný týždeň. Ďalšia lišta, alebo ďalšia stránka sú týždne. Tu sa mi zobrazujú všetky najbližšie týždne, ktoré som momentálne zatiaľ nahádzal do systému, zatiaľ je to len týchto 5. Tu sa môžem nahlásiť na voľno. Vždy mi píše voľné miesta a či hrám alebo nehrám. Tu je obsadenie, samozrejme obsadenie som nenahodil, takže v tomto týždni je obsadenie 0, takže voľných miest je pomerne dosť, pochopiteľne. Ale napríklad tu máme obsadenie 2. Takže vidíte, že voľných miest je menej. A ja môžem zvoliť. Chcem voľno. Dobre. Takže tento týždeň nebudem hrať, síce je obsadenie 0, ale to nevadí. Momentálne táto situácia nenastane. A tu môžem dať znovu, že napríklad chcem hrať, tak tento týždeň budem hrať. No, Stravinského hrať nechcem, tak si dám voľno. Altrichtera by som si rád zahral, tak a nejde to. A prečo nejde? Lebo, ako som spomínal, maximálny počet rezervácií v tejto skupine sú 3. Takže ak si chcem dať ďalšiu rezerváciu, nemôžem, ale môžem si nejakú vymazať a poviem si, že dobre, no tak toto odohrám, vymazal som a znovu mám a môžem si zahrať Altrichtera. Takže takto fungujú týždne, každý týždeň samozrejme môžem rozkliknúť. Keď rozkliknem týždeň, mám tu program, rozpis skúšok, poprípadne nejaké aktuálne informácie. Tu mám napísané prihlásených na voľno. Ako vidíte, tu pred minútou som sa zahlásil na voľno. Zatiaľ sme zahlásení na voľno 2, ale nakoľko obsadenie tohto programu je 0, je to 1. Ale tu vidíme, koľko máme voľných miest. Zelené voľné miesta sú tzv. Bezpečné voľné miesta. Oranžové voľné miesta sú voľné miesta také, že človek už musí rátať s tým, že bude náhradník. Môžeme si pozrieť napríklad iný týždeň, kde máme obsadenie 2. Tu som sa napísal, že chcem hrať. Ale rozmyslel som si to, tak nemôžem spraviť to, že len spravím, že chcem voľno, alebo môžem spraviť len to, že chcem voľno a vidíte, že sa zmenila rezervácia.
a zmenila sa rezervácia z jedného z hrania na voľno. Ale dôležité je, že táto rezervácia má znovu nový čas. To znamená, ak predtým som sa prihlásil napríklad pred týždňom, tak žiaľ, teraz rezervácia bude na novo. Keď plánovač naplánuje týždeň, tak také tu teraz nemám, tak sa ukáže nám niečo iné trošku a ukáže sa, že týždeň je naplánovaný a môžem si skontrolovať obsadenie. Keď vtedy kliknem na týždeň, budem vidieť presne, kto je v ktorom pulte a eventuálne čo kde je. Ďalej si môžem pozrieť históriu. Momentálne tu žiadnu históriu nemám, lebo som sa len teraz registroval, ale neskôr budete mať každý týždeň, jeho začiatok, koniec, či som hral, alebo som bol náhradník a koľko som za daný týždeň dostal čiarok. Posledná položka, ktorú tu mám, je podpora. Je to dobrovoľné. Keď si prečítate, čo tu píšem, tak môžete prispieť na klub priateľov Violy, ktorý je naše občianske združenie a nie je to pre mňa, tie peniaze nie sú pre mňa, sú pre občianske združenie, hlavne pre študentov. Takže tento web beží na serveroch občianskeho združenia, takže ak sa cítite, že chcete prispieť, môžete. Toľko asi všetko. Veľmi dôležitá ešte vec, keď prídete na niečo, nejaký problém, nejaký návrh alebo niečo chcete povedať, niečo chcete zmeniť, tak stlačíte tohto malého chrobáčika na spodku, na spodnej lište a otvorí sa vám formulár, kde môžete napísať administratorovi, čo sa deje, čo by ste chceli napríklad zmeniť, alebo či sa vám niečo nepáči. A ja sa budem snažiť to reflektovať a zmeniť. Ešte posledná vec je, že keď plánovač naplánuje týždeň, tak vám príde e-mail a v tomto e-maili budú informácie, aké je obsadenie, v ktorom pulte sedíte, kto sú náhradníci a taktiež aj poradie na menšie obsadenie. Takže to je odo mňa asi všetko a dúfam, že sa vám aplikácia bude páčiť a že vám pomôže a trošku stransparentní náš systém a pomôže nám v tom, aby sme sa vedeli lepšie dohodnúť. Takže ďakujem.